Ahoj, tu je Kristýna Chabrečková, som vzťahová mentorka a dnešné video bude o tom, že si povieme 3 dôvody, prečo sa ti vo vzťahoch nedarí a čo s tým. Tak poďme na to. Prvý dôvod, prečo sa ti vo vzťahoch nedarí a môžeš byť vo vzťahu alebo práve hľadaš vzťah, alebo vlastne už ani možno nechceš vzťah, ale to by si asi nebol tu na tomto kanáli, je ten, že naozaj nevieš, čo chceš. Čiže naopak, vieš naozaj, čo chceš a k tomuto sa pristavíme, lebo niekedy chceme toho milión, áno, chceme aj, aby napríklad tá žena bola krásna, aj múdra, aj toto, aj tamto, aj hento. Áno, takisto ženy vedia mať svoj obrovský zoznam, ale v podstate potom, keď sme sa pozreli na to, s kým žijú, tak by sme si povedali, aha, a čo je vlastne to dôležité? Dobre, a na toto sa pozrieme, na tento bod. Druhý bod je, že toleruješ situáciu, v ktorej nie si spokojná. Či už vo vzťahu si, alebo vo vzťahu nie si. Čiže toleruješ to, že ešte nemáš toho partnera, tú partnerku. Alebo toleruješ to, že ale veď ten vzťah, v ktorom som, nie je až taký zlý, ale veď niekde je to horšie. Ale veď toto je normálne po tých rokoch, to už býva také o ničom, hej, že to je vlastne také v pohode, sa trošku tak ako uchlácholíš, aby si možno nemusela niečo riešiť. Ale to už vieš len ty. Tretí dôvod, prečo sa ti nedarí vo vzťahoch, je ten, že nekonáš. Jednoducho neurobíš nič inak. Všetko ide v starých kolejach a len rozmýšľaš tu vo svojej mysli. Aha, je to dobré, nie je to dobré, tak ja neviem, tak ja to radšej nechám tak. Áno, môže byť. Že teda možno ani nevieš, čo máš robiť, alebo ako máš postupovať, alebo si možno aj myslíš, že vlastne s týmto sa vôbec nedá nič urobiť. Tak poďme na to. Čo s tým? Prvý bod. Je veľmi dôležité, aby sme si nastavili 2 kritériá stačia, ktoré naozaj chceme, aby ten partnerka mal. A naozaj si to vyskúšajte, že to napíšte na papier, či už vo vzťahu ste, alebo vzťah hľadáte. Si napíšte, môj partner, moja partnerka musí mať na 100% túto jednu vlastnosť a túto druhú vlastnosť. Aj keby traktory padali. Proste to tam musí byť. Takže keď si žena napíše, že môj muž ma musí dokázať zabezpečiť, lebo chcem s ním vytvoriť rodinu a chcem mať veľkú rodinu, tak aby som vlastne bola v pohode, tak naozaj potrebujem toto, aby muž bol schopný ma zabezpečiť. To môže byť jedna kvalita. Druhá kvalita môže byť to, že ten muž je tolerantný. Áno, že je tolerantný. A tam sme skončili. Áno. Čiže už sa tam možno tej žene nezmestí to, že aha, tak je fyzicky príťažlivý, aha, tak má vyšportovanú postavu, aha, tak je inteligentný, aha, tak je rodinne založený, aha, tak je emocionálny, to znamená, vie so mnou viesť rozhovory. Pretože, a takto by sme si mohli urobiť príklad aj na muža, ale tu je dôležité to, aby nie, že my znížime svoje nároky, že pre Boha len tieto 2 veci, ale my si musíme uvedomiť, že tieto 2 veci tam proste musia byť. Tam proste musia byť u toho človeka. A dajme iba 2. A tam uvidíte, lebo je veľmi možno náročné to vybrať, ale keď si to urobíte, tak ja vám garantujem, že hneď zistíte, či ak máte partnera, či ste správne, pretože áno, ten partnerka môže mať aj iné vlastnosti, ale nemusia tam byť stále, áno. Ale tieto 2 tam musia byť stále, za každých okolností. Tak, keď toto budete vedieť, tak hneď zistíte, jednak koho máte hľadať do vzťahu, uľahčí vám to hľadanie, dobre, možno na tých zoznamkách, na čo sa máte zamerať, alebo ak ste vo vzťahu, tak hneď zistíte, som správne, alebo že toto je asi ten problém. Tu je asi ten problém, či mám byť vlastne s týmto partnerom, s touto partnerkou. Takže kľudne si to napíšte, dajte mi vedieť, či vám to pomohlo. Druhý bod, na ktorý sa ideme dnes pozrieť, je, že tolerujete situáciu, v ktorej vám nie je dobre, v ktorej sa necítite dobre. A to môže byť samozrejme aj vo vzťahu. Napríklad dlhodobo vás partner zanedbáva, áno, v podstate nezaujíma sa napríklad o vás. To môže byť príklad pre ženu. Pre muža to môže byť príklad, že žena dlhodobo odmieta intimnosti napríklad.
Samozrejme, že za tým je XY veci, nemôžeme to len takto vypichnúť, ale len som dala príklad, aký to môže byť vo vzťahu, že dlhodobo tolerujete s touto situáciou, túto situáciu, to znamená, že s ňou nič nerobíte. Keď s tým nič nerobím, tak to vlastne tolerujem a nechávam to stále vo svojom živote tak, ako to je. Takže tu odporúčam prestať to tolerovať, pomenovať si to a povedať si, OK, toto mi vadí, toto už nechcem ďalej tolerovať, ja to chcem mať lepšie v tom vzťahu. Áno, ja to chcem mať lepšie. Takisto, keď hľadáte partnera, partnerku a tolerujete, že ešte nemáte, tak treba urobiť niečo iné. Áno, treba urobiť niečo iné. Buď niečo, ísť na nejaký webinár, alebo si zabukovať nejakú konzultáciu. Dám vám tu link na úvodnú konzultáciu so mnou, kde vás viem naviesť. Či už hľadáte partnera, áno, alebo sa potýkate s nejakou situáciou, ktorú už nechcete tolerovať vo svojom vzťahu. Takže dajte si poradiť, nájdite si informácie, choďte na webinár, zaplaťte si konzultáciu, nájdite si mentora, choďte k psychologičke, proste urobte niečo, áno, urobte ten krok, aby ste zistili, ako a čo s tým. Dobre? Tým pádom už nebudete tolerovať túto situáciu, ale robíte nejaký konkrétny krok. Hej? A druhá vec je, nekonáme. To znamená, nielen si vyhľadať tú situáciu, áno, nielen si vyhľadať niekoho, kto by mi s tým možno pomohol, kto by mi možno vedel poradiť, kto už toto zvládol v živote, nemusí to byť možno hneď odborník, ale niekto, kto si týmto už prešiel a už vyriešil to k spokojnosti. Takže oboch, áno, samozrejme oboch. Tu to platí vo vzťahoch, nielen aby jedna strana bola spokojná. A konať a ísť a urobiť to. Dobre? Čiže nielen zistiť tie informácie, ale potom to znamená, že aj v tej realite možno musím za tým partnerom, partnerkou ísť a začať inak komunikovať. Áno, možno musím začať viacej počúvať. Čiže naučiť sa nejaké nové zručnosti. Áno, pýtať sa, aha, a prečo nemáš chuť na intimnosti? Áno, zaujímať sa o tú partnerku. Tá partnerka povie. Tá žena, keď muž napríklad sa o ňu, tiež napríklad sa o ňu nezaujíma, tak trošku by mala zmeniť správanie. Čo ak na tom jej správanie niečo, nejaká kritika, že ten muž ani nemá záujem napríklad, áno, v niečom tej žene vyhovieť, viacej sa o ňu zaujímať. Čiže v tom partnerstve sa to tak prelína, ako z pohára do pohára, hej, tá voda sa tak prelieva. Čiže je to taká príčina následok. Čiže urobme niečo inak. Čiže prestaňme naozaj tolerovať tú situáciu, vyhľadajme si informácie a začneme konať. Začneme tie informácie nové dávať do života. Naučme sa inak komunikovať, urobme pre partnera niečo inak, počúvajme a skúsme urobiť niečo, čo sme ešte neurobili. Dobre, a takto toto môžeme aplikovať v podstate aj na muža alebo ženu, ktorý hľadá vzťah. To znamená, ak ste doteraz boli len na zoznamkách, tak tým konaním novým, iným, pretože iba iným konaním sa dostaneme k iným výsledkom, môže byť práve to, že keďže ste si určili, že hľadáte ženu, ktorá miluje prírodu a zvieratá napríklad, tak sa vyberiete fyzicky niekam, kde naozaj takúto ženu môžete fyzicky stretnúť. Ak máte problém napríklad s oslovovaním, tak znova vyhľadám si informácie a začnem sa učiť inú komunikáciu a idem a urobím to. Iba tak dokážeme nejaké zmeny v tých našich vzťahoch, nevzťahoch zmeniť k lepšiemu. To znamená, toto sú 3 naozaj veľmi zásadné dôvody, prečo sa vám nedarí v tých vzťahoch a zároveň tu máte aj príklady, čo s tým, čo môžete zmeniť, aby sa vám v tých vzťahoch darilo aj na budúce. A ja sa budem tešiť, ak mi napíšete, v čom vám toto video pomohlo a vidíme sa na budúce. Ahojte.